Dovolte mi, aby som privítala pani magistru Ildiku Gorovú, ktorú hneď takto v úvode poprosím, aby sa nám predstavila a povedala, čomu sa vo svojej profesii venuje.
Že dobrý večer vám prajem. Tak ako povedala Janka, volám sa Ildiko Gorová, pracujem ako učiteľka na základnej škole, učím detí na 1. stupni. Zväčša učím v 0. ročníku, keďže som Rómka, veľmi to pomáha, lebo tým deťom rozumiem. Ako dlho sa teda venuješ tejto práci? Ja som učiteľkou 16. rok. Začínala som ako asistentka, potom som vyštudovala vysokú školu tu v Prešove, pedagogickú fakultu, takže túto prácu už robím 16 rokov. Spomínala si, že vo svojej práci v hojnej miere využívaš aj rómsky jazyk. Tak teda skús nám priblížiť aj toto. V prvom rade by som chcela povedať, že obdivujem učiteľky, ktoré nie sú Rómky, a učia rómske deti, ktoré prídu do školy a nevedia vôbec rozprávať po slovensky. Dávam im hold a vďaku, lebo ozaj, že učiť deti, ktorým vôbec nerozumejú, je to veľmi ťažké a namáhavé. A preto si vážim to, že som Rómka. Som na to hrdá, že im rozumiem a takto im môžem pomôcť a učiť ich tak, ako oni si to vyžadujú a vedia ma porozumieť. Ildika, máš za sebou dlhoročnú pedagogickú prax. Prosím ťa, vedela by si dať také možno odporúčanie pedagógom, alebo vedela by si nám povedať, akými kompetenciami by mali tí jednotliví učitelia disponovať, aby túto profesiu zvládali tak, aby podali čo najlepší výkon vo vzťahu k deťom? Jednoznačne každý učiteľ by mal mať rád deti. To je prvotná vec, ktorú musí mať v sebe, ktorou musí byť obdarovaný, aby mal rád deti, aby mal k nim vzťah. Potom by mal byť vzdelaný, čiže mala by to byť tá kompetencia profesionálna, mal by byť vzdelaný, rozumie tejto práci, mal by mať aj také osobnostné vlastnosti, to znamená, že mal by vedieť ich chápať, mal by mať poznatky v oblasti psychológie, v oblasti diagnostiky a samozrejme pedagogicky byť zdatný na to, aby mohol učiť tieto deti. Si myslím, že to je to najdôležitejšie. Teda, čo všetko by mal ten učiteľ urobiť preto, aby zo žiaka vychoval plnohodnotného človeka, ktorý sa uplatní v ďalšom vzdelávaní a potom poprípade na trhu práce? Tak v prvom rade by malo to dieťa poznať. Poznať jeho vlastnosti, poznať jeho štýl učenia, lebo každé dieťa, ktoré príde do školy, je iné, tak ako stromy nie sú rovnaké a deti rastú s individuálnymi schopnosťami, danostami. A pri ich výučbe je veľmi dôležité, aby sme poznali tieto deti, ich slabé a silné stránky. Aby sme vedeli ako učitelia rozoznať to, čo ich baví a čo nie, a práve učiť tým štýlom, čo je im najbližší. Len tak dosiahneme najväčšie výsledky a aby tie deti chodili s radosťou do školy, len vtedy budú chodiť, keď ich budeme poznať a budeme ich učiť tým štýlom, ktorý oni rozumejú a ktorý ich baví. Nedá sa učiť dieťa, ktoré my nevieme pochopiť. Keď ja ho budem poznať, budem vedieť, na akú stránku mám najviac pritlačiť, alebo kde mám menej pritlačiť, aby to dieťa mohlo sa vzdelávať podľa svojho učebného štýlu. My sa dnes venujeme Svetovému dňu Rómov, ktorý viac menej súvisí s rómskou národnosťou, ale aj kultúrou. Ako sa tieto dve oblasti prejavujú napríklad u vás vo škole? Tak my oslavujeme každoročne Svetový deň Rómov. Oslavujeme ho tak, že im priblížime každý rok, robíme také prezentácie, že prečo oslavujeme Deň Rómov, že čo sa stalo vtedy v Orintone, čo sa uznalo vtedy, ako Rómovia bojovali, ako Rómovia všetkých tých národov a krajín sa spojili a vybojovali pre seba to svoje meno, že sa nebudú nazývať Cingani, Gitana a všelijakými inými prívlastkami, ale budú mať jednotný názov Rómovia, uznali svoju vlajku, uznali svoju hymnu, poprvýkrát vtedy zaznela rómska hymna Dželem Dželem. Tak toto všetko im prednášame a robíme aj také dačo ako Rome Dance, že proste vieme dobre, že naše rómske deti sú obdarované aj takým temperamentom, tak každoročne robíme taký súťaž,
kde deti z každej triedy vystúpia a zatancujú niečo. Potom zvykneme aj pozvať nejakú osobnosť, buď to je v oblasti buď to je po hudobnej oblasti, alebo nejakého spisovateľa, kde takisto priblížime tie osobnosti rómske, aby deti poznali, že proste dá sa aj keď sú Rómovia, môžu niečo dosiahnuť a že máme veľa Rómov vzdelaných na popredných miestach v spoločnosti. A samozrejme máme taký rómsky týždeň, že sa oblečú do takých rómskych krojov, kde ukazujú svoju kultúru. Čiže asi takto riešime, každoročne to oslavujeme a pripomínajme im, že máme Deň Rómov. A ďakujem veľmi pekne, Ildiko, za rozhovor. A poprosím teraz nášho hudobného hostia o ďalšiu hudobnú skladbu. Ďakujem.
Dovoľte, aby som medzi nami privítala ďalšiu dámu, ktorá prijala naše pozvanie. Môžem vás poprosiť, aby ste sa nám v krátkosti predstavila? Dobrý večer prajem všetkým. Moje meno je, už asi kolegynka nepovedala, ale Gabriela Gáborová. Volám sa Gabriela Gáborová. Pochádzam z obce Vtáčkovce a som vydatou, samozrejme. A momentálne, čo sa týka môjho pracovného pôsobiska, tak momentálne pôsobím na úrade splnomocnenca vlády pre rómskej komunity v pracovnej pozícii regionálneho koordinátora terénnej sociálnej práce. Čo by som tak ešte o sebe povedala? Vek asi prezrádzať nebudem. To si ponechám pre seba. Ale čo je pre mňa také dosť dôležité, že vykonávam prácu, ktorá ma naozaj baví a naplňa. To znamená, že pomáham všeobecne Rómom. Skúste nám viac priblížiť svoju prácu. Čo robíte? Dlhé roky som pôsobila vo svojej obci ako terénny sociálny pracovník, ako administratívny pracovník a ako koordinátor aktivačných prác. Všetky tieto však pracovné pozície som vykonávala v súvislosti s terénnou prácou, keďže som nemala vedomosť v tom čase o tom, že vykonávam aj terénnu sociálnu prácu. Vykonávala som ju, ale na to, aby som dokázala vykonávať túto prácu na profesionálnej úrovni, samozrejme musela som si doplniť vzdelanie a samozrejme vysokoškolské vzdelanie. Bolo to dosť ťažké a náročné, pretože mala som svoju prácu, mala som rodinu a popri tom všetkom som samozrejme musela aj študovať. Pre mňa vysoká škola bola naozaj veľkým prínosom, pretože týmto rómskym komunitám som potom už dokázala pomáhať naozaj na profesionálnej úrovni a to ma dosť naplňalo a tešilo. Ja som samozrejme v tejto komunite aj vyrastala a táto komunita, ktorá u nás je, tak ma samozrejme aj akceptovala a pre nich som samozrejme aj autoritou. Skúste nám povedať, čo je podľa vás najťažšie na tejto práci? Je to dosť ťažká otázka. Pre mňa táto práca, ja by som povedala, nie je ťažká, pretože ja tejto komunite rozumiem a viem ich pochopiť, poznám ich myslenie, samozrejme vnímam ich nedostatky, ich potreby, čiže pre mňa to ťažká práca nie je. Mňa táto práca samozrejme naplňa. Ťažká práca je skôr asi pre mojich kolegov neromov, ktorí musia samozrejme pochopiť náplň tejto práce a poskytovať týmto komunitám naozaj to, čo oni potrebujú a samozrejme viesť ich k svojej pomoci. A to nie vždy sa samozrejme darí, pretože musí byť ochota samozrejme z obidvoch strán. Ale ja si myslím, že príde čas, keď dôjde k porozumeniu obidvoch strán a budeme si vzájomne pomáhať. Samozrejme, nie je to tak, že si nepomáhame navzájom, áno, ale musí mať pochopenie, samozrejme, i majorita, i minorita pre seba navzájom, aby sme sa vzájomne akceptovali. Je to veľmi dôležité pri tejto práci. Čo myslíte, čo by tomuto pomohlo? No, žiť asi bez predsudkov sa nedá a momentálne tie predsudky sú dosť rezonujúce v našej spoločnosti, čo ma veľmi mrzí, pretože Rómovia nie sú ľuďmi agresívnymi a nie sú práve tí, ktorí naozaj chcú vyvolať nejaké nepokoje v spoločnosti, ale sú to ľudia, ktorí sú otvorení a
samozrejme prijímajú iba to, čo im spoločnosť ponúka. Je veľmi ťažko povedať, čo bude ďalej, pretože títo ľudia naozaj hľadajú spôsob svojej obživy a momentálne viacerí zotrvávajú na dávkach hmotnej núdze, ale už smerujú všetky kroky k tomu, aby sa preklenulo a aby títo ľudia naozaj našli nejaké uplatnenie na pracovnom trhu. Ja samozrejme som pôsobila dlhé roky v našej obci a preto si myslím, že terénna sociálna práca je veľmi dôležitá v obciach, nakoľko ja sama mám výsledky vo svojej obci a práve aj v tom, že títo naši ľudia sa uplatnili na trhu práce. A nie len na trhu práce, ale samozrejme máme úspechy aj s mládežou, ktorí po ukončení základnej školy zväčša sa stávalo, že rodina potrebovala si navýšiť svoj príjem a tak samozrejme tým pádom tieto deti nenavštevovali vyššie štúdia, ale boli odkázané na aktivačné práce. Zmenilo sa to a naši mládežníci začali študovať, čiže si navyšujú svoju kvalifikáciu, čo je pre mňa veľké pozitívum. Čiže ja viem, že naša obec a niektoré okolité obci, kde je naozaj kvalitná terénna sociálna práca, samozrejme nespasia jar. Ale je to veľmi dobrou motiváciou pre ostatné obce a samozrejme príkladným vzorom. Takže ja sa svojim úspechom samozrejme teším a teším sa aj to, keď ma oslovia ľudia na ulici a samozrejme mi povedia, že tak si mala pravdu, lebo pokiaľ sa z rodiny zamestnáme obidvaja, tak aj tá rodina, v podstate tie životné podmienky na živobytie má podstatne iné, než by žila z tých sociálnych dávok. Čiže ja osobne si nemyslím, že tí Romovia sa radujú z poberania sociálnych dávok, ale boli by podstatne radšie, ak by našli uplatnenie na pracovnom trhu. Ďakujem veľmi pekne.
My sa dostávame teda k poslednému nášmu dnešnému vstupu, kedy tu mám obidve naše dnešné pozvané dámy. A ja začnem len tým, že vlastne dnešná akcia, dnešné naše stretnutie síce je k Svetovému dňu Rómov, aj sme si povedali, že teda čo to vlastne je a možno Ildiko to tak pekne minule povedala, vysvetlila, že lepšie by sme to ani my nedali, tak môžeš nám to povedať ešte raz, kedy to bolo, kde, v ktorom roku? Bolo to v Orintone v roku 1971. Poprvýkrát vystúpili všetci Rómovia, alebo respektíve zástupcovia všetkých Rómov, všetkých krajín, kde Rómovia boli. A prišli s myšlienkou, že poprvýkrát chceli uznať ako rómstvo, to znamená, že jednotný názov pre Rómov, že nevolali sa Ciganás, Gitanás, Cingani a všelijakými inými privlastkami, ale poprvýkrát uzákonili jednotný názov pre Rómov, že sú Rómovia. Prvýkrát odznela rómska hymna vtedy a okrem toho tiež sa stali etnickou skupinou, uznávanou vo všetkých krajinách skoro. A proste vtedy prvýkrát áno, sa stali národnosťou. Dobre, a my teraz budeme pokračovať v tom duchu, v akom je na našej dnešnej pozvánke napísané podtitul Ženy ženám, rozum a cit. A rada by som sa opýtala, ako vy to vnímate, že ste sa rovno do takejto témy dostali. Ženy ženám, čo to znamená pre vás, čo tie teda rómske ženy ďalším ženám môžu posunúť, môžu dať a čo sa môžu možno naučiť od iných žien? Ako by ste to vypomenovali zo svojho hľadiska? Gabika? Je ťažké povedať, čo žena žene môže poskytnúť, ale konkrétne v našej obci sa vyvinuli a dodnes je taká neformálna platforma žien, ktoré pôsobia u nás v obci. Samozrejme, vyšlo to z ich samotnej iniciatívy, pretože ja samotná som pôsobila a pracovala dosť dlho s mládežou a s deťmi. A ženy, keďže nosili svoje deti na obecný úrad k aktivitám, tak ma oslovili, či by nemohli aj oni zotrvať nejaký čas v aktivitách a či by som sa nemohla venovať samozrejme aj tejto skupine obyvateľstva. Tak ja som sa dosť dlho nad tým zamýšľala, ako a kedy a prečo. Tieto otázky som si kládla samozrejme. No a dospela som k určitému záveru, že je to skupina, ktorá istým spôsobom je znevýhodnená, pretože ženy vo všeobecnosti tým, že sa narodili ženami, tak majú svoju úlohu v rodine a musia sa starať o túto rodinu, musia zabezpečiť chod domácnosti a mnoho iných povinností a samozrejme prišla som k tomu, že tieto ženy v podstate na seba nemajú čas. A tak sme sa zhodli na tom, že si vytvoríme aspoň nejakú takú hodinku, aby tie ženy sa mohli venovať sami sebe. Keďže muži tiež majú svoje aktivity, nebudeme menovať ktoré, samozrejme. Takže zhodli sme sa a dohodli na tom, že budeme aj my sa samozrejme stretávať. Sú tomu už nejaké 3 roky. Odkedy sa stretávame, dodnes to v podstate funguje. A ešte ste sa nepohádali? No, ešte samozrejme nie, pretože v rámci týchto aktivít sa jedna o druhej istým spôsobom učíme a či už v tom varení sa zdokonaľujeme, alebo si prinesieme nejaké nové správy, samozrejme nebudeme hovoriť o čom, alebo sa nejakým spôsobom vzdelávame, tak ja si myslím, že je to určite prínosom, pretože je nemožné, aby som zabezpečovala samozrejme celú komunitu. Máme istú skupinu žien, ktorá samozrejme má širšiu rodinu a tieto informácie sa prenášajú týmto spôsobom do celej komunity. Takže je to určite obohacovanie sa navzájom a ja sa tomu veľmi teším. Ďakujem, takže toľko k spoločovaniu rómskych žien.
A poďme ďalej. Rozum a cit, Ildiko. Čo uprednostňuješ vo svojom živote? V profesionálnom živote rozum a v osobnom cit. Alebo v rodinnom cit, v takom úzkom. Výlučne cit, alebo aj nejakú kombináciu? No, aj kombináciu samozrejme, ale v tom profesionálnom prevláda rozum a v tom osobnom cit. Ale samozrejme musí to byť vyvážené. Čiže základom toho rodinného života je takéto citové zázemie, ktoré vytvárame? Tak áno, pre každú rómsku ženu je to tak, si myslím, lebo rómska žena je veľmi empatická, vie sa vcítiť a strašne všetko rieši takým impulzívnym spôsobom. Rozdielom nesme ani my. A práve preto si myslím, že tá citová stránka v tom osobnostnom rodinnom živote, v živote rómskej ženy je určite na poprednom mieste. Teraz by som sa ešte opýtala možno, pokiaľ ide o Rómov, sú také dva pojmy, ktoré dosť často aj my Rómovia používame medzi sebou. Jeden je páči a druhé je Romipen. Viete mi vysvetliť tieto pojmy? Čo znamenajú, ako ich vnímate vy a čo by teda sme mali od toho očakávať? Takže páči. Takže páči z rómskeho jazyka do slovenského preklade znamená nejaká úcta. V rómskych komunitách samozrejme táto úcta doteraz prevláda. Keď sa pozrieme tak trošku aj dozadu, ja sa veľmi dobre pamätám, keď som vyšla na ulicu a bola som, dajme tomu, tehotná, alebo prichádzala som z mesta s taškami, tak tí mladší samozrejme sa k tomu nevedeli nejak prihliadať, tak odo mňa tie tašky vzali. Alebo keď sme vyšli vonku, samozrejme už keď videli, že som tehotná a v pokročilom štádiu, tak samozrejme čo mali, alebo v rukách proste ochutnávali, tak samozrejme tehotnej rómskej žene to museli hneď ponúknuť, lebo potom by bolo veľmi zle. Takže aj voči starším vlastne táto úcta určite pretrváva v rómskych komunitách, navzájom si ju vzdávajú. Je to úcta k vašim starším rodičom alebo aj prarodičom, pokiaľ ešte máte ich žijúcich, tak určite ich si uctíte. To znamená, že žijú aj v nejakých širších rodinách a proste to rozvetvenie tam to funguje, čiže u nás samozrejme v našej komunite rómskej to funguje asi takto, že ak je nejaká rodina a samozrejme tí mladší chcú si stavať, tak tí starší rodičia im vypomáhajú aj finančne, čiže ich zabezpečujú, ale navzájom sú tam také putá medzi nimi a to je tiež istá úcta. To znamená, že ja ti pomôžem a ty, keď ja budem starší a budem potrebovať pomoc, tak mi to nejakým spôsobom vrátiš, čiže tam ich aj dochovávajú a proste funguje to v rómskych rodinách a je to veľmi pekné. Je to niečo, čo tú rodinu proste udržiava, je tam súdržnosť, proste sú tam citové väzby v tých rodinách a ja som veľmi rada, že to pretrváva aj dodnes. Ďakujem. Ildiko, čo ty na Romipen? Romipen je podľa mňa rómstvo, to znamená, že byť hrdý na tom, že som Róm a nikdy sa nehambiť za to, že sme Rómovia. Romipen pre mňa znamená možno aj to, že si máme navzájom pomáhať, nielen v úzkej rodine, ako hovorila sestra o poctivosti, ale hlavne v širšom okolí a celá to naše rómstvo, tá rómska komunita by si mala pomáhať. U nás je všeobecne známe, že keď Róm sa dostane na vyššiu pozíciu, tak už prestane byť Rómov a keď náhodou je bledší, tak už vôbec není Róm. A to sa mi veľmi nepáči, lebo si myslím, že každý má byť na to hrdý, čím sa narodil a čím je. A je len na nás, tých hrdých Rómov kvázi, vychovať tých, ktorí nie sú menej, sú takí menej
nie sú na tom tak ako my, nie sú takí sebavedomí. My, takí Rómovia na vyšších pozíciách, by sme mali týchto Rómov posilňovať a mali by sme im dávať možnosti, ich učiť, aby sme im boli príkladom, aby to naše rómstvo, tá celá rómska komunita bola na lepšej úrovni, aby sme boli vždy vyvážení, majorita a minorita, aby sme neboli potlačaní. Proste pre mňa rómstvo znamená byť hrdým Rómom a nehanbiť sa za to a učiť to aj iných, aj naše deti. Lebo ja v škole vidím, že niekedy deti sa separujú len kvôli tomu, že sú Rómovia a že idú do tých škôl, kde sú len Rómovia, že sa stráňa, alebo tie deti nechcú ísť do škôl, kde sú bieli, lebo budú diskriminovaní. Toto sa mi strašne nepáči. A práve preto je dobre byť Rómom a je dobre sa narodiť Rómov a byť na to hrdý už od malička. Na to učím aj svojich žiakov. Ďakujem. Ďakujem za tleskajte, Judito. A úplne na záver, sedíme tu pred Veľkou nocou, o chvíľku nám začína. Máte nejaké želanie na Veľkú noc, ktoré by ste aj po rómsky mohli povedať našim návštevníkom, nejaký vinč? Bud šunky. A bud padniš. No, jeden Romanes, Baresovaš, Patradi. V prvom rade, hoja mare rovnienge sa vrite a veľhoj te scininen sáč je patradžite do pratinov a hoja niek bokeli peste na pripekel. Hoj proste tel odi patradži v duchu amare rovnenge avke sa bajnil tel. Andro Budchaben, Andro Čalipen, Andro Sascipen, uhlavne Andrebach. Palikera. Si len preložíme na záver, že želáme si, aby dnešná, alebo tá nasledujúca Veľká noc bola bohatá na potraviny, čo je veľmi dôležité pre nás Rómov a pre všetkých obyvateľov, lebo ideme svietiť, aby sa nám, ženám, nielen rómskym, ale všetkým ženám nič nepripálilo, aby sme stihli upratať a aby sme stihli pripraviť ten náš domov tak, ako má byť, aby sme sa cítili dobre a hlavne pracujúci nech si odpočinú cez tie sviatky. Asi tak. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem Gabike Gáborovej a ďakujem Ildiko Gorovej za to, že prijali naše pozvanie a podelili sa s nami o ich zážitky a o ich názory, ktoré si myslím, že nás celkom obohatili a bolo to veľmi príjemné a milé stretnutie. Ďakujem veľmi pekne. A na záver ešte poprosím nášho hudobného hostia, aby nám zahral.